Dokážte, že spomedzi všetkých pravoúholníkov s obvodom 160 cm má maximálny obsah štvorec. Pravoúholník je vlastne obdĺžnik, ktorý má dva rozmery, dĺžku a šírku. Zo zadania obvod tohto obdĺžnika má byť 160 cm. Vyjadríme teda jednu stranu obdĺžnika pomocou tohto obvodu a druhej strany. Zo vzorca pre obsah obdĺžnika teda vyjadríme napríklad stranu A pomocou strany B. Dostávame, že súčet dĺžky a šírky obdĺžnika je 80 cm. Takže 80 minus B sa rovná A. Môžeme si do náčrtu zapísať, že strana A je vlastne 80 minus B. Obdĺžnik s týmito rozmermi má obsah, ktorý sa vypočíta ako dĺžka krát šírka. Čiže v našom prípade 80 minus B krát B. Roznásobením zátvorky dostávame, že S sa rovná 80B minus B na druhú čo ešte môžeme upraviť ako minus B na druhú plus 80B. Teraz si predstavme, že vlastne f je funkcia, ktorá závisí od premennej b, čiže v konečnom dôsledku od rozmerov obdĺžnika. My hľadáme takú hodnotu neznámej b, aby obsah bol maximálny. Čiže hľadáme vlastne maximum danej funkcie. Z predpisu vieme identifikovať, že sa jedná o kvadratickú funkciu, ktorej grafom je parabola. Koeficient kvadratického člena je záporný, takže graf kvadratickej funkcie bude vyzerať nejako takto, pričom nás teda bude vlastne zaujímať také b, aby hodnota, čiže s, teda obsah, bola najväčšia možná. Budeme teda hľadať vrchol tejto paraboly. Kvadratická funkcia s sa rovná minus b na druhú plus 80b. Vrchol paraboly môžeme nájsť rôznymi spôsobmi. Ak však začneme hľadaním priesečníkov s osou x, tak to bude asi najjednoduchšie. Dostávame, že jeden priesečník s osou x bude 0, druhý priesečník s osou x bude 80. Môžeme teda konkretizovať našu funkciu. Jeden priesečník osou x je 0, druhý je 80. Grafom je parabola, ktorá prechádza na osi x-ovej týmito dvoma priesečníkmi. No a jej vrchol teda musí byť v strede medzi nimi. No a z pamäti vieme určiť, že to bude 40. Vrchol paraboly má teda x-ovú súradnicu 40. Môžeme dopočítať aj konkrétnu hodnotu, teda aký obsah bude mať daný pravoúholník. Dosadíme. Dostávame minus 1600
plus 3200, čo je 1600. Pre nás však bolo dôležité najmä určiť rozmery daného pravouholníka. No a zistili sme, že teda B sa rovná 40 a keďže A sa rovnalo 80 minus B, čiže 80 minus 40, tak aj druhý rozmer pravouholníka bol 40. No a pravouholník, ktorý má rovnako veľké strany, je vlastne štvorec. Tým sme dokázali, že pravouholník s obvodom 160 cm, ktorý bude mať maximálny možný obsah, bude štvorec. A popri tom sme ešte aj vypočítali, že tento obsah bude rovný 1600 cm štvorcových.